Je totiž zberateľ a opravár starých vecí. Na vlastnej koži sa presvedčil, že niektoré je zrejme lepšie nechať na pokoji. V kapesníkoch to bolo všetko pekne poviazané a nájdete tam zubné protézy. Však prakticky to bolo kedysi bohatstvo, keď mal kto si ich zuby. Zberateľ okrem iných vecí na pôjdoch starých domov a kaštieľov našiel aj zubné protézy neboštíkov či bakule mŕtvych starčekov. A tie mu priniesli bezsenné noci. Spím, len pozerám, čo si sa hýba. Zašramotí pri mňa, alebo čo. Tá duša toho človeka, ono si stále hľadá to svoje. Tak som si už teraz krížikov nad posteľ nabil. To však nestačilo. Pomohol iba Jasenovský cintorín. Tam to položím v chode ku hrobu a vykašlem sa na to. Odvtedy v skanzéne nenájdete ani jednu protézu či bakulu. Za to však všetko možné od postelí, poľnohospodárskych strojov až po pečatidlá. Slúžila akože všetky mladé páry, čo sa vyspali, mladé ženy zostali tehotné. Zberateľ tvrdí, že má toľko starožitností, že by sa zmestili najmenej do 2 kamiónov. Medzi nimi aj bežky olympijského víťaza Emila Zátopka. Čo je však najvzácnejšie v zbierke pána Miroslava, sme sa nedozvedeli. Od maličkej varešky som tak prepadol v tej histórii, že ma tak baví, že si všetko vie vážiť. To nedokážem odhodiť na bok. Pre televíziu Eliška Prečová.